Tak to som zvedavý, ako bude toto video vyzerať. Aj vy máte problém s tým, že keď nakrúcate video pomocou mobilného telefónu, tak je zväčša roztrasené. Tak tento problém môžeme už o pár sekúnd vyriešiť, a to zariadením, ktoré sa stará práve o stabilizáciu obrazu. Spoločnosť DJI sa rozhodla preniesť technológiu stabilizácie obrazu zo svojich kamier na dronoch aj do sveta mobilných zariadení. Vznikol tak stabilizátor Osmo Mobile, ktorý prináša majiteľom smartfónov možnosť nakrúcania plynulých videí bez trasenia aj za pohybu priamo z ruky. Stabilizátor pre vyrovnanie akéhokoľvek chvenia využíva motorčeky, ktoré korigujú otrasy smartfónu v troch osiach. Osmo Mobile sa dá ovládať priamo pomocou fyzických ovládačov alebo prostredníctvom sprievodnej mobilnej aplikácie. HC X1 sa stala novou vlajkovou loďou spoločnosti Panasonic pre oblasť profesionálnych videokamier, ktorá sa môže pochváliť veľkým, jednopalcovým obrazovým snímačom. Vďaka nemu kamera dokáže prijať oveľa viac svetla, čo vo výsledku prináša lepší obraz aj pri nakrúcaní 4K videí v horších svetelných podmienkach. Kamera HCX1 disponuje novým systémom automatického ostrenia, ktorý dokáže analyzovať dáta a pritom je dostatočne rýchly aj pre nakrúcanie rýchlo sa pohybujúcich objektov, napríklad v športe. Objektív Leica má dolnú ohniskovú vzdialenosť na úrovni 24 mm a k tomu aj 20-násobné optické priblíženie. FaceWatch U sú na prvý pohľad zaujímavé inteligentné hodinky, ktoré vyvíja japonský výrobca Sony. Hodinky pútajú pozornosť najmä svojim plne prispôsobiteľným displejom, ako aj remienkom s obrazovou technológiou E-Ink. Viacerí ju určite poznajú z čítačiek elektronických kníh. Používatelia si tak môžu dizajnovo podľa seba prispôsobiť nielen ciferník hodiniek, ale aj samotný remienok, pričom na výber majú z 12 vzorov. Technológia E-Ink je priateľská aj voči spotrebe batérie, a tak by hodinky mali vydržať asi 3 týždne bez nabíjania.